ja sa tam tie svoje štúdy a venujem takej naozaj teoretickej téme, aspoň prebežne. Je to veľmi teoretická téma, je to vlastne iba o informácii a človeku a vzťahu človeka k informáciám, o informačnej vede a filozofii a niektoré z tých myšlenok som sa predstaviť v tomto príspevku. Ideme vlastne skúmať, aké vlastné vzťahy môžu existovať medzi človekom a informáciou v súčasnej spoločnosti. Na základe toho, že ideme na základe skúmania teda textov rôznych filozofických autorov a na základe skúmania textov nášho odboru a teda bežnej ľudskej skúsenosti. Informáciu chápem teda tak bežne, pomerne úzko ako nejaký komunikačný výtvor človeka, keď človek sa môže komunikovať v svete. No a človeka sa snažím chápať ako takú veľmi komplexnú bytosť. Teda ide o to, že nie sme len rozumové bytosti, ale máme aj emócie, máme aj rôzne iracionálne zložky, máme aj fyzické telo, takže sa skladáme vlastne z takých veľmi poznanových aspektov. Človek ako taká komplexná, nejaká holistická bytosť. No a vlastne je toto zdôležité, to nezohľadní celého človeka, to už vlastne vyjadrili aj rôzne filozofickí autori, že vlastne keď my si myslíme, keď my schúmame človeka len ako používateľa informácií alebo človeka len ako rozumovú bytosť, tak ho vlastne svojím spôsobom redukujeme. A napríklad Nietzsche to označuje tak, že potom zúti vlastne robí nejaké trosky alebo zlomky alebo údy toho celého človeka. A teda vždy, keď máme nejakú vedu, keď máme nejaký odbor, tak keď uvažujeme o človeku, tak máme väčšinou veľmi špecifický úhol pohľadu. Keď máme medicínu alebo anatómiu, tak na človeka sa zameriavame tak, že človek sa skladá, povedzme, zjednodušenie nejaké kosti, svaly a skúmame človeka po biologickej stránke. Keď máme nejakú ekonomiu, tak skúmame človeka ako nejaký ekonomický subjekt. Takže je to prirodzené, že každá veda má svoj úhol pohľadu. Alebo každá nejaká teória. No a keď máme informačnú vedu, tak sa na človeka pozeráme, že to je informačná bytosť. Človek ako používateľ informácií. A teraz je otázka, či to vlastne takto stačí. A ešte vlastne v priebehu histórii boli rôzne snahy definovať, že kto je to človek. Niekto povedal, že je rozumný, Aristoteles, že je rozumný tvor. Ďalší, alebo že je spoločenský tvor. A my máme teraz v našom odbore, že sa objavuje téza, že človek je bytosť informačná. Ale je otázka, že či to naozaj je tak, že keď ja poviem, že človek je niekto, kto len používa informácie, tak vlastne, či to stačí. Pretože my okrem toho, že používame informácie, tak my v našom živote robíme aj kopec iných vecí. Takže celý náš život nie je o tom, že sme stále vyhľadávali, čítali, používali informácie, ale máme rôzne iné zážitky, rôzne iné skúsenosti. A teraz potom to vyzerá, že v rámci tej informačnej vedy vlastne všetky tieto ostatné veci musíme vynechať. Že vlastne my máme ako zahrnúť do toho nášho odboru. Takže je to trošku taký problém, že keď sa zameriame len na tie informácie, tak sa veľakrát zdá, že z človeka my máme len maličkú časť. To je len určitá časť našich životov a zvyšok je skrytý. No a chcem sa pozrieť na to, čo by to mohli urobiť aj inak, že ako zohľadniť celého človeka, všetky naše zážitky v rámci nášho odboru. No a o tomto nebudem hovoriť, to sú len také odporúčania, ktoré som navrhol, ale jedna z vecí, na ktorú sa chcem pozrieť, je, že vlastne informácie v našom živote môžu mať takú širšiu škálu, veľmi rôznorodé funkcie. Na to upozorním, že profesor Wilson z nášho odboru, že vlastne my môžeme informácie používať tak akože bežne, normálne, že niečo si nájdem, prečítam a zareagujem na to, že mám nejaký užitočný poznatok a na základe toho konám. Alebo môžem používať informácie nikdy aj úplne inak. A on to nazval, že nekognitívne použitie informácií. No a uvidel potom taký úplne extrémny príklad bezdomovca na lavičke, ktorý sa zakrie novinami, aby mu nebola zima. Napríklad. Takže on vlastne tiež v úvodzovkách používa tie informácie,
a nie pre svoj mysel, že by ty novinu čítal, ale používaj to ako fyzicky. On pre ich fyzicky nosíš. A on to nazval, že to je fyziologické použitie informácií pre uspokojenie fyzických potrieb. Takisto môže byť afektívne použitie informácií. Keď s niekým sa rozprávame, nie preto, že sa chceme niečo dozvedieť, a možno len preto, aby sme vytvorili nejaký vzťah alebo nejakú sympatiu získali od toho človeka, že nám nie ide o ten obsah, ale rozprávame sa len preto, aby sme vytvorili nejaké spojenie. Takže tie informácie tam sú, ale majú nejakú inú funkciu, než bežne si myslíme. Teda, ja som sa potom bezdomovcovi pristavil, pretože to je taký najradikálnejší príklad, že tam vlastne ide o to, že teda on takýmto zvláštnym spôsobom používa tieto informácie a ten, že on sa tými novinami zakrýva, ale tie noviny nemôžu byť prázdne. Že nemôžu povedať, že tie informácie tam nie sú dôležité v tomto prípade, lebo bez tých informácií, bez tých správ v tých novinách by neboli ani tie noviny, ktoré sa im nemohol zakrýť. Takže ten obsah je tam nevyhnutný. Ale on nepoužíva tie informácie kvôli ich obsahu, ale on ako médium ich nosiča. Takže takéto použitie informácie je veľmi originálne, pretože ten užitok, ktorý on z toho získava, nesúvisí s obsahom. Nie je jedno, čo sa píše v tej správe, on tak, že tak bude mať z toho to teplo, to zapytie sa. A zároveň to veľmi subjektívne použitie, lebo to súvisí práve s jeho osobnými potrebami, čo on z tej chvíli potrebuje sa zohriať. A v čom je rozdiel teda medzi tým takým bežným čitateľom novín a medzi takýmto tulákom v zime, medzi týmto bezdomovcom? Tak tu už som vlastne povedal, že ten bežný čitateľ, pre ňu je dôležitý ten obsah a ten papier je len médium toho obsahu. No a pre toho tuláka je to presne naopak, že on keď sa konfrontuje s tou informáciou, tak pre ňu je dôležitý tá fyzická stránka a tie informácie vnitri sú len médium toho. Ale samozrejme, nie je to len takýto prípad, nie je len o tohto bezdomovca, ale my to nájdeme aj v rôznych iných úrovniach života. Môže v uliciach, ktoré sa nás týkajú viacej. Napríklad, už aj keď návštevník príde do knižnice, nie kvôli knihám, ale kvôli tomu, aby sa tam s nikým stretol, tak tiež vlastne používa tú knižnicu iným spôsobom, než na to, aby z nej získal informácie. Používa to ako nejaký prostriedok spoločenského kontaktu, relaxu a podobne. A sú rôzne ďalšie príklady, ktoré som sa snažil zhromaždiť z rôznych textov a od rôznych autorov. Dochádza vlastne takýmto inému použitiu informácie. Ja to nazývam, že sekundárne použitie informácie. Nie pri ich obsah, ale pre niečo iné. Takisto, keď nejaká prednáška, keď aj prednáška alebo konferencia môže byť použitá týmto spôsobom, že ľudia v rámci toho sa stretnú a je to pre nich prostriedkom aj niečo iného, než len čisto nejakého racionálneho poznávania. Teda môžeme mať rôzne zážitky, ktoré sú sprevádzané informáciami, ale tieto zážitky nemusia súvisieť s obsahom tých informácií. A teda to je taký fenomén, ktorý mňa zaujíma, na ktorý som chcel bližšie skúmať. Teda v našom živote môžu byť informácie buď také, že sú v centre, že ja vnímam ten obsah, počúvam, čo sa hovorí, čítam, vnímam, alebo môže byť pre nás len nejakou kulisou, len pozadím nášho života. Pritom však táto kulisa môže byť veľmi dôležitá, že bez nej vlastne sme nemohli fungovať tak, ako fungujeme. Tu je také zhrnutie, že teda informácie môže mať takú základnú dvojakú funkciu, buď to bežné použitie, alebo takéto zvláštne použitie, kde informácie slúžia ako médium buď nejakého fyzického materiálu, pri tom bezdomovcovi, alebo pri ako médium nejakého vzťahu, alebo ako médium nejakého inej myšlenky, ktorá nám pri tej informácii príde na rozum. A tak ako vlastne knižnica sa definuje dvojako, tak rovnako si myslím, že by sme mohli chápať informáciu. Knižnicu vnímame to ako zbierku kníh, keď si pozrieme definíciu v slovníkoch, alebo sa o knižnici hovorí ako o priestore. Že knižnica je nejakým miestom, budovou, miestnosťou,
v ktorých sa tie knihy uchovávajú, alebo v ktorých sa môžu robiť aj rôzne iné veci, rôzne spoločenské napríklad. Takže rovná priaká má informáciu, že to je buď obsah, informačný obsah, alebo tá informácia môže byť pre nás priestorom. Že vytvára v našom živote priestor pre rôzne aktivity. Nie len rozumové, ale vlastne akékoľvek, čo potrebujeme. A to už vlastne smerom k záveru. David Baldinger sa svoj času pýta, že ak sú informácie všade, tak čo bude potom s knižnicami? To je problém, na ktorý sa často zamýšľam, že keď sú všade prístupné na internete alebo vôbec kdekoľvek, tak čo potom s knižnicami? A ja by som to preformuloval a položil ešte takú základnejšiu otázku, že ak sú informácie všade v našom živote, ak sme všade preťažení, obklopení informáciami, tak čo bude s informáciami? Čo sa s nimi stáva v našom živote? A odpoveď je taká, že je pravdepodobné, že čoraz väčšie tie informácie v našom živote budú mať takú tú inú sekundárnu funkciu. Že už nebudú v centre nášho vnímania, alebo budú len pozadím, alebo prostriedkom uspokojenia úplne iných potrieb. A vlastne to tvrdil aj David Baldinger nedávno keď bol na konferencii v Bratislave, že informačné preťaženie je niečo, čo sa úplne samo od seba akoby vyrieši. Že tie informácie sú problémom, ale oni nezmiznú, ale my ich začneme vnímať inak. A to už sa vlastne aj deje. Že začneme ich brať skôr ako nejaké pozadie alebo priestor pre náš život. A to ako máme prírodu, ktorá nás obklopuje, takže budeme mať aj informácie, ktoré nás budú jednoducho obklopovať a nebudú nás zaťažovať, budeme aj zvyknutí. A teda, tak som to nazval, že takéto chápanie informácie, že informácia ako priestor pre ľudský život. Teda, že informácia nemusí byť len tým obsahom, ktorý musím priamo vnímať, ale priestor pre rôzne druhy ľudských aktivít, pre uspokojovanie rôznych ľudských potrieb. Vrátanie tých rozumových, ale nie len. Že teda podstatne širšia funkcia informácií v našom živote. A myslím si, že to by sa teda malo zohľadniť. A teda úplne na záve svoj času Kapuro teda definoval informačnú vedu a informáciu tak, že vlastne informácia je niečo, čo sa týka len ľudskej sféry. Lebo kedy si boli rôzne snahy brať informáciu tak, že informáciu je vlastne všetko, že genetická informácia v prírode, že od tej fyzickej až po tú mentálnu. A potom sa dosponia niektorí autori k tomu, že nie je dobré brať informáciu takto široko, že vlastne pre informačnú vedu je dobrá len tá informácia ako ľudský kognitívny výtvor. No a teda taký môj doplnok k tomuto je, že síce chápať informáciu ako obmedzenú na ľudskú sféru, ale zároveň vnímať, že tá informácia je posúdená všetkých podmienok. Že ak som niečo rozumovo vytvoril, tak to neznamená, že to musí aj rozumovo používať. Tá škála použitia môže byť aj iracionálna, emocionálna, veľmi rôznorodá. Teda takéto prenetie informácií som nazval, že informácia ako priestor. Tým som skončil. To už ja s ním interpretujem.